Takže čaute ľudia, ja vás vítam pri novom videu a v tomto videu si zahráme parkourovú hru Vektor. Tak poďme na to. Ešte dajte odber, sledujte ma na kanáli GF Parkour a poďme na to. Takže sme v prvom leveli a ideme. Parakotul, výskok, ďalší preskok, ďalší dorola, wall climb, výskok pre modrú kocku, zošuchnutie dole, výskok, wall climb, kong, speed step, výskok, parakotul, šprinty, veľký parkour drop, výskok, dole, dáme si fronta, dorola a ideme. Ináč, keby ste chceli ďalšie videá, kde hrám nejaké hry, tak dajte like a keď bude na tomto videu 15 lajkov, natočím druhý diel. Dobre ľudia, tak poďme na level číslo 2 a hneď začíname veľkými skokmi, zošuchnutím dole. Je to akčné naháňa vlastne týpek alebo inak security, skok, kong, výskok. Narazil som do stoličky, sorry, ale teraz dáme riadne šprinty a obrovský parkour drop, speed step, výskok, koniec druhého levelu. Poďme na ďalší level, čo bude level číslo 3. Poďme na to. Veľký skok do rola, kong, výskok na prekážku, výskok, wall climb, pokus o výskok na veľkú cisternu, kong, šprinty, obrovský parkour drop do rola, výskok, taký bočný roll na zemi, zošuchnutie, výskok cez prekážku, kong, výskok, front flip a dali sme tretí level. Poďme do ďalšieho. Rýchlo skontrolujeme nejaké veci a ideme do levelu číslo 4. Kľudne mi píšte aj do komentárov, že akú hru by ste chceli a potom môžem natočiť aj nejaký multiplayer. Poďme do ďalšieho levelu. Kong, výskok, príďte hore, šprinty, výskok,
drop do rola, výskok, bočný parakotul, ďalší výskok, taký speed cez prekážku, zošuchnutie, dole výskok, kong, výskok, front flip, takzvaný front flip pike a ideme ďalej. Takže ľudia, ideme do ďalšieho levelu a poďme na to. Výskok, zošuchnutie dole, výskok, gainer alebo inak layout gainer alebo inak backflip dopredu, drop do chytenia, speed, kong, šprint, obrovský parkour, drop do rola, výskok cez sklo, pop vault, výskok, zošuchnutie dole, šprinty, ďalší skok do rola a ukončujeme level. Skontrolujeme ešte nejaké peniaze a tak, coiny a ideme